Marián Gáborík je prvým športovcom, ktorý investoval do výstavby zimného štadióna. Najprv to bol iba sen, ale v júli 2004 bol položený základný kameň stavby, ktorá od 1.7.2005 dostala názov MG Ring, malý zimný štadión Mariána Gáboríka. Slúži nielen trenčianskym športovcom, ale aj iným z rôznych miest Európy, verejnosti a rekreačným športovým záujemcom. Veľkým dielom Mariána Gáboríka, trénerov, manažérov a celého kolektívu okolo neho je hokejová škola Mariána Gáboríka, ktorá bola otvorená v lete roku 2009. Odvtedy so svojimi pravidelnými týždennými turnusmi vždy každoročne v lete od júla do konca augusta ponúka príležitosť navštíviť Trenčín a absolvovať hokejovú školu Mariána Gáboríka. V rámci Slovenska ide o najpočetnejšiu účasť z celej Európy. Tréningový proces prebieha na ľade a taktiež na suchu v tesnej blízkosti štadióna MG Ring v Trenčíne. Cieľom týchto tréningových kempov je rozvoj herných činností, ako aj rozvoj a zdokonaľovanie korčuliarskej techniky. Hostia sú ubytovaní priamo v areáli v hotelovej prístavbe so 70 lôžkami. Izby sú moderne zariadené a poskytujú chlapcom potrebný komfort. Súčasťou komplexu sú šatne, rozsiahle fitness centrum a solária. Aréna Mariána Gáboríka okrem hotela, ľadovej plochy a fitness centra ponúka kaviareň spojenú s reštauráciou. Mladí športovci tu majú zabezpečenú bohatú, výdatnú celodennú stravu. Ako v celom areáli, tak aj v reštaurácii to žije hokejom, či už výhľadom na ľadovú plochu alebo pohľadom na steny, ktoré zdobia hokejové dresy najznámejších slovenských hviezd NHL. Ak ste hokejový nadšenec a vaše dieťa hrá hokej, pozývame vás do hokejovej školy hviezdy NHL Mariána Gáboríka. Cenné rady, skvelé tréningy s profesionálmi, to všetko zanechá vo vašej ratolesti nezabudnutelné zážitky na celý život. Táto škola funguje, myslím, že 5. rok takto samostatne a myslím, že už 2. alebo 3. rok máme 5 týždňových turnusov, to znamená celý júl a 1. augustový týždeň, zhruba 700 detí na turnus, to vyzerá 120-130 detí plus minus. Majú tu dvojfázové tréningy, dvakrát sú na ľade, dvakrát na suchu. Popri tom majú po obede nejaký aktívny program, či už idú na hrad, nejaké šermiarske slávnosti a tak ďalej, alebo idú na plaváreň, alebo nejaké barbecue majú. Potom máme vždy autogramiádu vo štvrtok, nejakú besedu a takisto si myslím, že tréningový proces je veľmi dobrý, sú tu tréneri, ktorí hrávali aktívne hokej, či už v reprezentácii, alebo v rôznych profesionálnych ligách po Európe alebo v Amerike. Takže myslím si, že si deti môžu prísť na svoje takisto rodičia a stále ako škola sa učíme a snažíme sa to vylepšiť každým rokom, aby to bolo čo najlepšie. Najviac sa mi páči na tomto hokejovom kempe tréningy s Gáboríkom. Hokej a trénovanie. Máme výborných trénerov aj brankárskeho. Autogramiády sa mi páčia. Mne sa v tejto hokejovej škole najviac páči vodný futbal. Že máme 4 tréningy do dňa, 2 na ľade a 2 na suchu. Dobré vychovateľky. I like the outside training and playing full ice hockey. Florbalový zápas a stretnutie s Gáboríkom. Tu sú super vychovávateľky a sa mi páči, ako nás vychovávajú. In this hockey school, I like water soccer. Páči sa mi aj, že dneska budeme mať tréning s Mariánom Gáboríkom a proste sa mi to páči. Viac informácií, vrátane kompletného programu a potrebných kontaktov nájdete na www.mariangaborik.sk. Príďte si zatrénovať do školy Mariána Gáboríka.